Kôžna bielizeň Basket má štýl, charakter, pôvab a zároveň dokonalú funkčnosť. Na jeho výrobu bol použitý lakovaný bambus v prírodnom prevedení. K dispozícii je tiež alternatíva v bielom prevedení. Textilná vložka je vyberateľná s možnosťou prania v práčke, vyrobená je z látky v béžovej farbe. Úložný priestor je odvetrávaný. Tento kôž na bielizeň upúta pozornosť nielen vo vašej kúpeľni, ale tiež v spálni a ďalších miestnostiach. Stane sa nevyhnutnou súčasťou vašej domácnosti. Klik sem, klik tam a máte nakúpené. Temponabytok.sk